Pred viac ako 3 rokmi, zdá sa mi to ako včera, mal som pred sebou triedu prvákov, 20 žiakov, ktoré práve opustili základnú školu. Boli ste ešte deti. Dnes večer sa pozerám na pekné mladé dámy, moje princezné na večerných šatách. Vidím pred sebou mladých dospelých. Áno, je to tak. Nikdy som vás neviedol tam, kde som sám nebol. A nikdy som vás nenavádzal na to, čo som sám nerobil. Alebo čo som neučil svoje vlastné deti. Teda to, čo som považoval v živote sám za najlepšie. Morálny kompas vám pomôže určiť hodnoty, nie záujmy, ktoré vás môžu navigovať v živote. Prajem vám, milé študentky, moje princezné, úspech, šťastie, aby ste mali každý deň dôvod na radosť. Pamätajte si, všetko pomenie, nič netrvá večne. A preto ako stoický filozof Seneca hovorí, keď niekam chceš ísť, tak choď. Šťastnú cestu. Držím vám palce. Light shines in through the clouds, colors come out, and everything changes. Good things coming around, lay your guard down, turn the